Žalmy 127, verš 1 hovorí: Ak Hospodín nestavia dom, márne sa namáhajú tí, čo ho stavajú. Ak Hospodín nestráži mesto, márne bedlí strážnik. Predtým, než sa dostanem k hlavnej téme a že prečo chcem hovoriť o tomto verši, dovolte mi povedať vám kratučký príbeh, aby to celé dávalo zmysel. Verím, že Pán ma k tomuto vedie. 29. júla v roku 2021 som na tento YouTubeový kanál nahral prvé video. Bol to krátky dokumentárny film o mladom mužovi, ktorého Boh zachránil z drog a kriminálnych aktivít. Dnes tento mladý muž slúži verne Bohu už roky. Pointa je, že ja som chcel robiť takéto videá, príbehy a svedectvá o tom, ako sa Boh mocne dotýka ľudí. Jedného dňa som ale dostal vnuknutie nahrať video o téme, ktorú som mal na srdci. To som aj urobil. Nahral som asi 4 alebo 5 ďalších takýchto videí a odvtedy som tento YouTube zanechal a doslova som aj zabudol, že existuje. Takmer po roku mi niekto poslal video na Facebooku. Bolo to jedno z videí, ktoré som nahral a všimol som si tisícky videní. Bol som v šoku, tak som sa išiel prihlásiť na YouTube a to, čo tam bolo, ma absolútne šokovalo. Desiatky tisíc videní, ľudia komentujú, zdieľajú a vtedy mi to celé došlo. Ja som si myslel, alebo respektívne, ja som chcel robiť určité videá, ale Boh chcel niečo iné. Dokonca bez toho, aby som takmer rok niečo robil, Boh dal tomuto YouTube vzrast, o akom som ani len nesníval. Dlho som bojoval s tým, že môže Boh naozaj chcieť, že toto má byť moje povolanie alebo služba. Ale teraz sa chcem vrátiť k veršu zo začiatku videa. Ak Hospodín nestavia dom, márne sa namáhajú tí, čo ho stavajú. Ak Hospodín nestráži mesto, márne bedlí strážnik. Tento YouTubeový kanál je jasným príkladom toho, keď Boh stavia dom, nakoľko som sa nemusel nejako namáhať. Nepochopte ma zlé, nakoľko tým, že poviem bez námahy, myslím to, že som nemal svoj plán, ku ktorému som ja robil určité kroky, čiže moja vlastná vôľa a nie Božia. V dnešnej dobe ale vidíme, že ľudia nie sú ochotní čakať na Boha a na to, aký má pre nich plán. Mnohí stavajú cirkev, ktorí neboli povolaní od Boha. Mnohí sa namáhajú v službách, do ktorých nikdy neboli daní Bohom. Zažil som to na vlastnej koži, keď som mnohokrát počul od ľudí: ty si pastor, ty si evangelista, ty si prorok. Biblia hovorí, že náš Pán Ježiš Kristus sa vráti po svoju cirkev, ktorá bude čistá a bez poškvrny ako panna. Ak mám byť úprimný, láme mi srdce, keď vidím Božie ovečky, ako sú zlákané ľuďmi niekam, kde Boh nestavia svoj dom. Čo znamená, že to nie je jeho vôľa. Videl som ľudí prehlasovať proroctvá, ktoré sa nikdy nenaplnili, alebo veľmi všeobecné proroctvá, ako napríklad tento rok sa stane havária lietadla. Proroctvo odhalí niečo veľmi konkrétne, čo len Boh môže vidieť. Videl som konferencie, na ktorých sa zbierali peniaze, ako na nejakej aukcii, že kto dá viac. Služby, ktoré vyzerajú ako koncert, alebo cirkev, kde pastor je ako diktátor a nie služobník. Namiesto Ducha Svätého je to charizma a atmosféra. Bratia a sestry, žijeme v posledných dňoch. Dávajte si prosím pozor. Biblia hovorí: usiluj sa osvedčiť pred Bohom ako pracovník, ktorý sa nemá za čo hanbiť a správne podáva slovo pravdy. Nebeský Otče, v mocnom mene Ježiša Krista, prosím, zľutuj sa nad nami, daj nám svoju milosť. Pane, prosím, zachráň svoj ľud. Nedopusť, aby sme boli zlákaní do pasce ľudí, ktorí nie sú z Teba, Pane. Otvor nám oči, aby sme mohli vidieť pravdu. A ak robíme alebo veríme v niečo, čo nie je podľa Tvojho slova, odpusť nám a naprav nás, prosím. Ďakujeme Ti. V mocnom mene Ježiša Krista. Amen. Milí priatelia, aby sme mohli aj naďalej šíriť Božie slovo, podporte nás tým, že sa pripojíte k tomuto kanálu odberom. Boh vám žehnaj v mene nášho Pána Ježiša Krista.